Pracujem ako psychoterapeut a veľmi sa teším tomuto prizvaniu. Je to pre mňa vzácná príležitosť hovoriť o krehkých spojeniach, pretože si myslím, že spojenie výtvarného umenia alebo vôbec umenia s detskou dušou a s detským vnímaním je nesmierne krehké a vzácne spojenie. Keď píšeme, alebo keď kreslíme, alebo keď malujeme, alebo budujeme hrad z lega, alebo slov, tak potáme za každým, tak trochu vykúkneme do tých detských očí na ten zázrak toho lesku v ich očiach, na ich svet, na ich krásny, niekedy skrytý, tajomný, plný čarovnej radosti. A to je taký ten fenomén, ktorý sa nám objavuje pri práci s deťmi, pri tvorbe pre deti, a je to zároveň aj naša vlastná odmena. Pretože často sa ja pýtam, že keď pracujeme pre deti a s deťmi, keď vytvárame nejaké hodnoty, nejaké umelecké diela pre dieťa, pre deti, tak ako je to našou odmenou práve ten kontakt s tým detským svetom, s tým krásnym, čarovným, s tým úžasom v ich očiach. Často sa pýtam, čo nás vedie ku tejto detskej duši. Lebo je to veľké mystérium. Či nás vedie samotná táto radosť, tá radosť toho dieťaťa, ten jeho úžas, to jeho objavenie, objavovanie toho sveta, alebo nás to vedie, alebo nás tomu vedie, že sa za každým, keď sa dotýkame detské duše, tak sa dotýkame v hĺbke našej duši aj seba samých, toho malého dieťaťa v nás. Tak trochu, ak keby je to akýsi návrat do Edenu, do niečoho, čo je nepoškvrnené a čisté. Ale teda niekde to taký alebo onaký dôvod je to prvé, čo by som asi chcel zvýrazniť týmto môjim vstupom je, že potrebujeme zostať ako autor v kontakte s našim čitateľom, respektíve pozorovateľom, divákom, a to s dieťaťom. A môže sa nám stať a ľahko sa podľa mňa ľuďom, ktorí tvoria umenie, výtvarné alebo iné, sa často môže stať, že stratíme svojho poslucháča alebo čitateľa zo zreteľa. Že sme tak ako vtiahnutí tou slasťou tej tvorby, že sa nám vytratí zo zreteľa tá duša toho dieťaťa a ten jeho svet. A keď som za posledný čas si listoval a skúmal mnohé knižky, mnohé tituly s detskou ilustráciou, teda s detskými knižkami, tých detských kníh, tak som presne takýto dojem často nadobudol, že ten autor na tej vlne svojej tvorivosti niekde na pol ceste stratil toho detského pozorovateľa, toho čitateľa. A keby pre neho hlavným motivom alebo stimulom vlastným bola slasť z tej tvorby, to je jeho vlastná kreativita, ten koncept, ktorý tam ako keby mal, ten zámer výtvarný, a ako keby sa mu vytratil niekde práve ten fokus na toho detského čitateľa. Chcem o tom trošku viacej hovoriť, pretože si myslím, že to nesmierne dôležité. V zásade často sa dostaneme do také dilemy, sloboda a zámer autora je akési sväté tela, na ktoré nech nikto nesiaha. A som stále silnejšie presvedčený, že je to síce ako priestor tvorby, je síce sväté územie, ale že to je tvorby pre dieťa, je to ešte zvýraznené sväté územie, pre ktorým si potrebujeme zúť sandále. Pretože vstupujeme do priestoru, do duševného priestoru dieťaťa. Pretože sa dotýkame niečoho, čo má ďaleko siahlý dosah. Vôbec si to nemusíme uvedomovať ani my, ani to samotné dieťa, ani ten rodič, ktorý mu to bude čítať. Preto je riziko, keď dnes v tej dobe informácií sa ku deťom dostávajú ako ničím neprecedené alebo práve že špeciálne precedené informácie, pretože vstupujú invazívne do toho duševného sveta, toho dieťaťa. A vôbec ako podnadpis som si ja dal k tejto mojej
prednáške, či hovoríme o iniciácii alebo invitácii, pozývaní dieťaťa, alebo či hovoríme o invázii do duše dieťaťa. Takže je to taký určitý uhol pohľadu, ktorého by som sa dnes chcel držať. A keď budem hovoriť o nejakých tendenciách, ktoré ja vnímam, alebo ktoré ja som vypozoroval, tak môj prvotný aspekt nie je výtvarný aspekt, aj keď sa tam objavuje, a ho tam aj ponechám, keď sa tam objaví, ale že prvotný aspekt môj je z toho úhlu pohľadu, toho duševného priestoru, toho dieťaťa. Veľa som sa zamýšľal, či mám konkretizovať a poukazovať na určitých dielách a nakoniec som sa rozhodol po dlhej dileme, že nechcem to robiť tak, skôr to chcem nejako kategorizovať ako také trendy, ktoré sa mi tam objavovali, keď som prezeral tie knihy, tie tituly pre deti. Ďalší ako keby element, ktorý tu chcem ako na úvod priniesť, je kontext rozprávača. Že keď sa zamyslíme nad príbehom, prerozprávaným príbehom v minulosti, tak ten kontext a dôraz kládol samotný rozprávač, ktorý vedel zohľadniť atmosféru konkrétneho poslucháča, vibrovanie v tom danom priestore, ktorý vedel pôsobiť intonáciou, vedel zmierniť alebo gradovať, používal retorické nástroje. A keď to dáme, čo sa týka textúry alebo aj obrazu, a keď to dáme do vytlačenej podoby do ruky dieťaťu, tak tam zmizne kontext rozprávača. Čiže nakoniec jediný kontext, jediný ako priezor bude samotné dieťa, čo teda je aj výhoda, aj riziko. V lepšom prípade a v určitom veku to bude cediť cez seba rodič a bude zmierňovať, bude ako dôraz klásť, respektíve bude upriamovať pozornosť, čo to dané konkrétne dieťa potrebuje. Ale ako asi v prevažnej väčšine, tam bude dieťa bez tohoto kontextu rozprávača. A o to väčšia je tá v podstate zodpovednosť, pretože kto tam a čo tam v jeho duši tým rozprávačom bude. Čo bude ten element v jeho vnútornom svete, cez ktorý ten príbeh predsedí, cez ktorý ten obraz predsedí, ako ho do seba vstrebe, ako ho do seba absorbuje. A preto považujem ako takú výsadu pre mňa dnes, že tu môžem byť, pretože chcem o tomto, hlavne o tomto hovoriť. Že to je veľmi významný aspekt. Že to dieťa s tým obrazom zostane samo, s tým textom zostane samo. A bude s ním rozbiehať dialog, bude s ním zažívať akýsi dialog, že to je to, čo zvýrazňuje zodpovednosť toho autora, ktorý pracuje, ktorý vytvára pre deti. Čiže to dieťa s tým zostane v lepšom prípade v dialogu s rodičom alebo so starším človekom alebo bratom, ale v inom prípade samo, čo teda nie je vždy riziko, to je aj veľká výhoda, ale je tam práve aj ten rozmer tej zodpovednosti, teda potrebný rozmer tej zodpovednosti. To, čo dnes je špecifikum možno v tom nahliadaní detského čitateľa alebo detského pozorovateľa, je ako významný element, ktorý sme tu asi predtým nikdy v histórii nemali, že dieťa disponuje alebo má dosah na značne väčšie množstvo informácií obrazových alebo textových alebo iných vizuálnych, o ktorom vôbec nikto nemusí z jeho okolia tušiť. Takže to dieťa už tam pristupuje k určitým obsahom cez akési filtre, ktoré sa tam vytvorili. Samozrejme, keby tomu aj nebolo, tak tie filtre si osvojí od svojich rodičov, takže k ním pristupuje, alebo nemusí si ich osvojiť, ale že ich vstrebáva z tej atmosféry. Takže tie filtre tam v dieťati sú a on cez ne pristupuje k tým daným obrazom, respektíve tomu textu. Takže to všetko vytvára ten kontext toho rozprávača v ňom samotnom. Keď som teda tie knižky mohol skúmať, tak som v zásade zbadal niekoľko tendencií, ktoré by som chcel akoby osloviť. A nerobil som však žiadny skutočný nejaký prierezový výskum, je to cez moje subjektívne vnímanie,
so všetkými výhodami a rizikami. Ale tie tendencie boli pre mňa pozoruhodné. Niekedy ma zaskočili a prekvapili. Tak ich len spomeniem a povenujem sa im trochu. Jedna z takých tendencií snáď nie je väčšinová, keď autor, hovorím o ilustráciách, nehovorím o texte, keď autor siahne po určitých, nazval som to, predvarených nástrojoch, hej, že to je ako kultúrny mainstream. Keď použije to, čo dobre je účinné, lebo ma sleduje s tým pravdepodobne nejaký zámer, alebo sám nevie určitú hodnotu vytvoriť a použije niečo, čo teda niekde je kultúrne predpripravené, účinné, je to mediálne niekde dobre ako rozvinuté a použije to v tej literatúre. A vždy si hovorím, že aká škoda, že OK, je to nejakým spôsobom prenesenie akési súvislosti k inej knihe, k inému filmu, k inej rozprávke alebo k inému mediálnemu zdroju a zostane to tam. Použije ten istý jazyk, ktorý tam niekde možno mierne opravený jazyk, ale použije niečo, čo teda niekde už zaúčinkoval. Možno je to na škodu tej hodnoty toho diela, zároveň možno bez toho, že by skutočne vnímal kultúrny kontext, dobový kontext, lokálny, regionálny kontext, tak prenáša akýsi jazyk a vytvára niečo, čo je teda, z čoho sa vytvárajú kultúrne artikle na predaj. Druhá taká tendencia, keď autor určitým spôsobom predžuje dieťaťu, ako má rozumieť tomu obrazu. Je to veľmi často použitím určitého výtvarného jazyka. A tu sa dostávame do takého kontrastu, respektíve takej kontraindikácii, kontrapunkcii vlastne, že autor chce ako zažívať a má legitimné právo zažívať slobodu svojej tvorby, svojho výtvarného jazyka. Zároveň ako keby viacej tam cítiť z tých diel určitú expanziu, určitú, ako keby ten autor podsúval niečo. Sú to rôzne elementy v tom výtvarnom jazyku. Je to stvárnenie gest alebo mimiky. Stvárnenie ako keby určitých emócií. Keď porovnávame dielo, ktoré, a trošku predbieham síce, ale keď porovnávame diela v porovnaní s touto spomenanou kategóriou, diela, kde autor láka to dieťa cez jeho fantáziu a kreativitu k zážitku, kde síce naznačí na tom výraze tváre určitú emóciu, určitú osobnosť, tak to dieťa cez jeho fantáziu láka do toho príbehu, ktorý si vytvorí a dotvorí. Ale určuje to jeho fantázia. Keď autor z tejto spomínanej kategórie tendencie predžuje, tak tam použije buď to násilný element, napríklad sú to plitké alebo také jednorazové zneužitie emócií strachu. Pretože vizuálny obraz navodí v dieťaťu určitú tenziu, určité pnutie a to dieťa automaticky sa dostáva do submisívnej polohy, respektíve do polohy, kde je riadené svojím tým strachom, prežívaním toho strachu. Nie je žiadnou náročnou úlohou vytvoriť vizualitu, ktorá navodí emocionalitu strachu alebo určitej úzkostlivosti v dieťati. A už je to dieťa predpripravené a už ho navigujem, už ho viem dostať tam emocionálne alebo aj zmýšľaním, kam ho chcem dostať. Možno to vôbec není uvedomený proces. Treba asi si aj pripustiť, že nemusí autor nejak ráno vstávať s tým kalkulom, že chcem doviesť to dieťa v jeho emocionalite, ale potom si málo uvedomujem, jak je mocný ten výtvarný nástroj. Pretože nie je žiadnym tajomstvom, že dieťa o mnoho skôr rozumie mimike, atmosfére jazyka vysloveného, teda slovného, rozumie vizuálnemu obrazu než pojmovému svetu. Čiže o mnoho skôr dieťa bude čítať gestá a prejavy tváre maminy alebo než obsah slov. Takže keď dieťa sa dostane pred vizuálny obraz, tak to vytvára v ňom nejakú emocionálnu reakciu. A tá emocionálna reakcia je presne ten nástroj, ktorým to dieťa môže ako keby lákať, pozývať, oslovovať do príbehu, do nejakej do fantázie, alebo v ňom navodím emocionalitu, kde ho budem sám nejakým spôsobom
uvádzať do určitého nebezpečného priestoru. Samozrejme, by ako ktorýkoľvek autor mohol povedať, prečo by som nemohol použiť akokoľvek emóciu na prostredkovanie čohosi. Je to asi na individuálnom zvážení každého. Pre mňa tam vždy rezonuje zodpovednosť, že predostieram niečo dieťaťu, osobe, človeku, ktorý tam nemá kontext rozprávača, že je s tou emóciou, zostane sám. Že to spustí v jeho predstavivosti niečo, čo ho bude síce zamestnávať, uvedie do vzruchových polôch a nebude vedieť odísť od tej knižky alebo od toho obsahu ani dávno potom, keď tú knižku zavrel, a nebude to rozvíjať jeho kreativitu, jeho vlastný vnútorný príbeh, ale bude ho držať v tenzii. Ak je toto zámer toho autora, tak pre mňa to je vždy akoby za sebou nesie veľa otázok, že prečo potrebuje autor to dieťa uviesť do takéhoto rozpoloženia. A keď som si prezeral tie ilustrácie, tak niekedy vo mne ako v dospelom budili hrôzu, akoby že dnes, že wow, že to prečo je tu potrebná expresívna ako preexponovanosť určitého výrazu tváre, určitého akoby úlaku alebo ako hrôzy, a to niekedy aj pri naozaj majstrovsky dobre zvládnutých dielach. Za každým si tam tú otázku položím, čo je teda tu úmysel v tejto tendencii, ktorá je badať a je stále častejšie badať, čo je úmysel, čo je zámer toho autora, a možno to mienim tú otázku skôr ako určitú reflexiu pre každého autora, si tú otázku sa vystaviť tej otázke, čo je môj zámer, keď tomu dieťaťu sprostredkujem, predostriem obraz utekajúcej ženy, ktorá ako keby utekala pred vojnovou hrôzou. A dieťa to vidí na tom geste, na tom pohybe, na tom stvárnení toho tela. Čo je zámer autora, keď znázorní znetvorenú tvár, ktorá nie je ešte znetvorená nejakým mechanickým porušením, ale je znetvorená tou, alebo je preexponovaná tou emocionalitou. Čo je zámer, ako kam to chce dieťa, môžem, alebo respektíve, keď si to uvedomujem, tak chcem doviesť takýmto vizuálnym posolstvom. V zásade platí, že keď v dieťati navodíme negatívnu motiváciu a negatívnu inšpiráciu, tak možno dieťa poslúchne a bude robiť to, čo po ňom chceme. Akurát tam vytvárame veľmi zvláštny fenomén, ktorý je veľmi podľa mňa dôležitý. Badáme to napríklad na deťoch, keď máme dve deti, obidve dosahujú rovnaké výsledky v škole a akurát majú odlišnú tú polaritu vo svojich motiváciách. Jedno dieťa sa vyhýba riziku, lebo bude zle, keď ten výsledok nedosiahne. Druhé dieťa, ktoré je vedené, inšpirované, stimulované, aby ho lákala samotný ten výsledok, ten jeho dobrý pocit z toho. Obidve deti dosahujú navonok rovnaké výsledky. Ale tá cesta, kým tie deti dojdú k tým výsledkom, je plná napätia, stresu, ohrozenia, respektíve slastného lákavého čohosi za dobrodružstvom, za zážitkom, za úspechom, za dosiahnutím toho čohosi. Tá cesta, kvalita tej cesty určuje, čo sa vytvára v dieťate ako tendenčná emocionálna reaktibilita. Dnes už vieme, že ľudský mozog a detský to bož je naladiteľný. Ja keď zoberieme hudobný nástroj a naladíme do nejakých iných tónin, že bude znieť inak, že sa vytvára tendencia v tej reaktibilite toho dieťaťa. Vytvárame, aký bude ten jeho každodenný chlieb, aké bude chute pre neho. Nie je žiadnou výnimkou, že deti si, teda nie je žiadnym tajomstvom, že deti si podľa vnútorného rozpoloženia hľadajú a nachádzajú objekty svojho záujmu. Takže keď pracujem s negatívnou motiváciou, síce docielím, že dieťa dojde do toho cieľa, alebo že bude zotrvávať pri tej knižke a bude sa ňou zapodívať, bude sa nad ňou zamýšľať, bude rozvíjať vo svojej predstavivosti ten príbeh ďalej, ale nie som si istý, či to bude pre neho to dobré.
Dnes, to je to isté, keď aj o tom už dnes máme výskumy, že keď sa naučíme nejakú látku, nejaký jazyk alebo niečo, čo si osvojujeme a učíme sa to s negatívnou motiváciou, tak vieme, tak to, kým to je uložené do tých našich úložísk, tak to má krátku životnosť. Nakoniec celý ten čas my sa vyhýbame ohrozeniu. Je tam zapojená do toho výrazne zapojená teda časť mozgu amygdala, ktorá preberá taktovku, ktorá určuje, jak zmýšľam, aké farby sú v tom mojom zmýšľaní, aké tóny, aké atmosféry sú v tom mojom prežívaní v kontakte s tou knižkou, alebo s tým dielom, alebo s tou úlohou, ktorú sa učím. To je to isté, keď sme sa museli naučiť jazyk alebo úlohu do nejakého času, že nám hrozila, že vyletíme zo skúšky, tak sme sa to síce nejak nadrvili, ale stačili týždeň, možno dva, keď sme vôbec ani nemuseli spamätať, o čom to vlastne bolo. Nezostáva z toho vybudovaná hodnota v nás, ale zostáva z toho vybudovaná tendencia v emocionalite. Často sa to aj hovorí, že duševný priestor dieťaťa je ako špongia, ktoré keď položíme do určitého prostredia, tak do seba to prostredie vstrebe a bude tendenčne sítené tým, čo v tom prostredí do seba ako dostalo, vstrebalo. Takisto to platí s tým vizuálnym svetom. Dnes vidíme pri určitých vizuálnych jazykoch, teraz myslím v tom online priestore pre dospelých, že keď vysúvame hranicu, tak po určitom čase už tá hranica, už tá miera nebude stačiť, že už budeme chcieť vysúdnuť ešte viacej, že to budú ešte drastickejšie scény, ešte poviem tak, ako expresívnejšie, ešte hrubšie elementy, alebo ešte bizarnejšie, aby to ten úspech, aby proste to malo ten istý účinok, alebo aspoň podobný účinok. To je podobný mechanizmus závislej mysle. Keď mi včera na to isté jeden pohár stačilo, tak dneska už možno nebude a pozajtra už to budú dva poháre alebo akýkoľvek iný príklad si tam môžeme uviesť, že týmto nastavujeme, tak trochu kondiciujeme alebo formátujeme ten duševný priestor toho dieťaťa. Či si to uvedomujeme alebo nie. A to teda nie je len výzva alebo zodpovednosť alebo možnosť, privilégium autorov, ale napríklad vydavateľov alebo predajcov, pretože trh je v tomto veľmi nekompromisný. Keď si zoberete vo vekovej kategórii dospievajúcich, to je ako trileria, hororia a emócia strachu je jedna z najsilnejších obchodných artiklov, ktoré predávajú knihy, množstevne predávajú knihy. Že to je, že všimnite si, že element fantázie alebo takej tej slasti z predstavivosti, že tak sa pohybuje na hrane nejakého rizika, ohrozenia. Toto sú najsilnejšie artikly, ktoré ako predávajú ten tovar. A keď určuje vydavateľa trh, lebo z toho žije, samozrejme, tak bude siahať po elementoch, ktoré predávajú tú literatúru, respektíve film alebo čokoľvek. Takže keď sa vrátim, je to vstupovanie do toho duševného priestoru. Keď už hovoríme síce o dospievajúcich alebo mladých dospelých, tak už sme trochu akoby tým kontextom rozprávača inde, než keď hovoríme o deťoch prvého stupňa základnej školy napríklad, alebo veku predškolskom. Keď som mnohokrát videl, že ten autor v tých ilustráciách narába s určitou zručnosťou stvárnenia reality, ale keď dojde k tomu, že zobrazuje tváre, tak napríklad som tam nechápal, použije znetvorené tváre, či je to tvár z profilu, či je to spredu, kde rovnako tie ústa sú preexponované usmievavé. A som si myslel, že čo je to tu zámer, že som nevedel tomu porozumieť, pretože to nebolo ani len zvýraznenie určitej tej scény, ale že to opakuje v každej tej scéne. Že tam boli určité ako hlavné postavy nejakých detí v rôznych tých situáciách znázornené, ale používa stále ten istý výraz, preexponovaný výraz určitého úsmevu. Samozrejme, to asi nie je náhoda, lebo keď vedľa toho vie ten človek stvárniť určité zviera a je to anatomicky pomerovo, krezebne, je to určitá zrelosť, tam je cítiť, prečo
tuto by to nevedel robiť, tak to je asi nejaký úmysel, nejaký účel. A ne, ťažko je porozumieť, že nejaký iný dôvod tam je. A teraz, keď zoberiem tú knižku, si mám predstaviť ten obraz a vidím to dieťa, ktoré to číta, tak čo sa tam udeje? To je veľmi zvláštny jazyk znova. Udeje sa to isté, keď dieťaťu hovoríme dvojzmyselné vtipy alebo narážky. Že dieťa v tom abstraktnom ponímaní ešte tej dvojzmyselnosti alebo tomu skrytému odkazu nerozumie, ale to, čo zažíva, je, že je zmetený, lebo je nesúlad, lebo disonancia medzi obsahom slovným a formou vzdelenia. A veľmi často deti v predškolskom veku, keď vidia, že niekto sa smeje na niečom, čo on zdelil, tak to interpretujú, že sa mu vysmievajú. Nevie rozumieť tomu, alebo nemusí ešte vedieť rozumieť tomu, že sa smejú na tom, čo povedal, lebo to je úsmevné alebo milé. Že ako keby takéto obrazové stvárnenie vytvára zvláštny fenomén, že je metúce pre to dieťa v tej jeho interpretácii. Že nakoniec vyzerá to, že to je neškodné stvárnenie, nič rozostrašné tam nevidíme, nie je tam žiadne ako do negatíva znetvorená tvár, ale to, čo tam vytvárame, že to dieťa v skutočnosti nevie mať čistú reakciu, emocionálnu reakciu na ten obrazový jazyk, ktorý tam vníma. A to je veľmi zvláštny element. Môžeme si povedať však, ako maximálne sa tá knižka nebude predávať. To neviem, to musí určiť vydavateľ, čo chce predávať, alebo tí, čo predávajú knihy, ale preto dieťa v tom jeho duševnom svete to vytvára zvláštny fenomén, že sa zrelativizujú jeho emocionálne odozvy na podnet, ktorý prichádza zvonka. A všimnite si, koľkokrát sa deti pýtajú svojich rodičov pre svoju vlastnú orientáciu, že teda, keď mamina sa hnevá, takže teda, že koľkokrát zažijeme, že dieťa sa začne ospravedlňovať za niečo, čo urobila mamina. Lebo vidíš, že mamina je smutná alebo nahnevaná. Hej, že dieťa má keby až pudovú tendenciu zmierňovať sociálne pnutie, lebo to zažíva ako riziko. A keď vidí dieťa na tom obrazovom stvárnení zneisťujúce alebo nejednoznačné alebo podsúvačné stvárnenia, gest a mimiky, tak presne toto sa tam deje, že ten autor síce to dieťa dovedie do nejakej polohy, asi s nejakým zámerom, možno, ale to dieťa dostáva do tej tenzie, že skutočne keby stráca svoju interpretačnú schopnosť. Stráca orientáciu. Veľmi často deti sklzávajú, keď znova odídem od umenia, od teda literatúry, veľmi často deti, keď zažívajú určité negatívne okolnosti v ich rodinnom živote, tak majú tendenciu tie emocionálne reakcie v sebe prepísať a prehodnotiť. Keď som pracoval v detskom domove s deťmi, tak ako veľké percento tých detí označovalo seba samých ako príčinu toho, prečo boli odobratí rodičom a boli umiestnení v detskom domove. 99% som sa stretával s tým. Pretože dieťa má k tomuto sklon. Má sklon ako keby pretaviť tú vlastnú interpretáciu tej reality, aby zmiernil tú disonanciu, ten nesúlad, to pnutie. A v tom je ako ďalšia vrstva toho rizika. Takže ďalšia z tých tendencií, ktorú chcem asi najviac zvýrazniť, je, keď takýmto spôsobom autor predžuje alebo podsúvačne akože komunikuje s tým dieťaťom. Vytvára ako keby iný taký ten taký undergroundový alebo taký ten podhubný kanál komunikácie s tým dieťaťom. Vôbec si to dieťa najčastejšie si to vôbec neuvedomuje. A veľmi často teda je to použitím výtvarného jazyka. Je to veľmi často použitím preexponovanom stvárnení, zobrazení. Je to často použitím niečoho, čo ten autor samotný zo svojej dospelej interpretácii sveta
preniesie do toho detského odkazu. Čo si myslím, že je, že to vidíme aj pri naozaj krásnych majstrovských dielach ilustrácií, že tam prenieslo niečo ten autor, jak keby stratil na tej polceste toho zozretela to dieťa, že to je predostreté dieťaťu. A nie je to teda ukážka toho, že nezvládol majstrovstvo toho výtvarného stvárnenia, ale že tam akože ide na tej vlne tej tvorby, ide na tej vlne tej inšpirácie, že prenáša a bez toho, že by si možno dôsledne uvedomoval. Takže to je taká najasi výraznejšia tendencia, ktorú som ako mohol vypozorovať, je, že teda tak trochu invazívne pôsobíme na toho detského čitateľa. No a druhá je, a to je súvisí s tým, teda tretia taká kapitola alebo tretia taká tendencia, ktorá súvisí s tou druhou, je, že autor z nejakej tej slasti, z tvorby vlastnej, z inšpirácie stratil, že kreslí, maluje, vytvára pre detského čitateľa, pre dieťa. Buď to je teda ako keby samoučelne používaný ako keby výtvarný jazyk, buď sú to preexponované veci, bude to abstrakcia, ktorá v tom dieťati ako keby je hodne ako keby, že ako zanecháva za sebou to dieťa a tá abstrakcia ide ako keby predbehne to dieťa v tom jeho veku. Alebo to je presne o tom, že tam autor sa pozabudol, že jediné, čím je skutočne v kontakte, je jeho vlastný zámer. Jeho vlastný taký ten drive, taký ťah k tomu, ako on tvorí. No a posledné, a tiež teda nie je väčšinová, tá posledná tendencia, keď autor zostáva v dialogu, je dialogický so svojou inšpiráciou, so svojím zámerom a zároveň aj s dieťaťom, ktorému tvorí ten obraz. A som nesmierne rád, keď po určitom množstve kníh som mohol dostať do ruky knihu, kde som tento dialog cítil, kde som sa ocitol, ja ako dospelý čitateľ, jak ma to láka do tej predstavivosti. Pamätám si na jeden obraz, práve to bolo, myslím, v knižke Sabinkine, neviem, kde to práve tu bolo, niekde, kde autor iba kúsok z tváre znázornil, ďakujem, áno, to je ona, ďakujem pekne, je to teraz z tejto knižky, som si na ňu spomenul. Vytrvám z kontextu, lebo bolo ich viacej, ale táto knižka mi konkrétne napadla, kde teda autor krásne použil výsek tváre, kde cítime, že sa tam deje v tom človeku, ktorý tam je znázornený, že tam akúsi emocionalitu prežíva, ako si niečo sa tam deje v jeho duševnom priestore, ale neprejde cez túto hranicu. Čiže to je krásne vidieť, ako láka to dieťa jeho vlastnou fantáziou dotvoriť to, čo tam číta na tom obraze. Nepotrebuje k tomu zdevastovať ten autor tú tvár, aby dieťa lákalo do tej fantázie. Práve naopak, majstrovský narába s určitou atmosférou, určitým výrazom tváre a podriaduje tomu použité tóny a farby. V tomto je to veľmi ako keby elegantný a krásny spôsob, ako dieťaťu prinášať hodnoty. Že tam jeho vlastná fantázia mu zabezpečuje bezpečný priestor. Nie je to môj keby expanzívny výtvarný jazyk, ktorým ho dovediem niekam, ale že to je invitácia, že tým obrazom ho lákam do tej jeho predstavivosti, do tej jeho vlastnej imaginácie. Že nakoniec jeho fantázia bude tým rozprávať s kým kontextom. Že jeho fantázia bude tá, ktorá mu určí, že kde ešte môže zájsť v tom príbehu, v tej predstavivosti a kde už ďalej nezajde. Že nie ja budem ako autor určovať, kam chcem, aby si zašiel. Nepotrebujem si ho predvariť, aby som mu potom nejakú hodnotu, nejaký zámer, nejakú ideológiu cez tú jeho tenziu ako pretlačil do jeho vnútorného sveta. Takže
je to úplne krásne vidieť, keď ten autor je dialogický, že je v kontakte so svojou vlastnou inšpiráciou, kreativitou, majstrovstvom, že nepreberá nástroj mediálne predžutý, niekde predvarený a použije ho, lebo to dobre bude predávať. Cítime z toho, že ovláda svoje majstrovstvo, že výtvarný jazyk je ako na dobrej úrovni, že vie stvárniť to, čo stvárniť chce a nepoužíva emocionálnu inváziu k tomu. A zároveň teda, že zostáva v kontakte sám so sebou, pretože to je asi nevyhnutná podmienka každej tvorby, že je inšpirovaná, že tam tá slas sa ozýva, že to je ten nádherný proces tvorenia. Takže v zásade platí, že autor chce a dieťa potrebuje. Môžem doviesť to dieťa k tomu, aby chcelo, ale ten základný odrazový, tá odrazová plocha pre detskú ilustráciu je, že autor chce a dieťa potrebuje. Čo to všetko potrebuje, k tomu ešte sa budem trochu venovať. Takže sa vraciam, základná otázka, či to je iniciácia alebo invitácia toho dieťaťa, alebo či to je invázia do toho detského duševného sveta. Jak som hovoril, ako som to spomínal, dieťa, čo je to, čo dieťa potrebuje, respektíve čo je to, čo dieťa nepotrebuje, keď sa stretne s obrazovým svetom, s ilustráciou, alebo s mábou pre dieťa, alebo s obrazom. Asi to môžeme tak ako poňať z toho negatívneho, čo je to, čo nepotrebuje. Nepotrebuje plitké zneužitie jeho ľahko spustiteľnej emocionality. Nepotrebuje, dovolte mi to takto nazvať, aby určité zámery boli pretlačené cez jeho hrdlo bez toho, že by to sám si potom mohol kľudne siahnuť a stráviť a tak, ako to jeho duševný vývoj, etapa umožňuje. Dieťa nepotrebuje zažívať hrôzu a strach k tomu, aby si zamilovalo čítanie, kreativitu, fantáziu. Nepotrebuje zažívať strach, aby som mu pomohol v orientácii etickej, nejakej orientácii správne, nesprávne. Toto je presne ten element, s ktorým by som veľmi opatrne narábal. Pretože to vždy vytvára určité podhubie. Pokiaľ pracujeme s emóciou strachu, cielenie alebo neuvedomenie, tak vytvára podhubie, ktoré si vôbec nemusíme uvedomovať. A to aj za predpokladu, že budeme mať reflexie, že tá kniha je úspešná. To nelegitimizuje to podhubie, ktoré tam vytvárame. Samozrejme, strach ako emócia je jednou zo základných emócií a deti ich poznajú, deti ho poznajú, zažívajú ho, ale v zásade ako nástroj je rizikový a nebezpečný. Lebo on uviazne v tej emócii. Samozrejme, typologicky, osobnostne, rôzne, odlišne, ale on vie uviaznuť v tej emócii. Bude robiť veci, lebo bude negatívne motivovaný. Bude sa vracať k veciam, lebo ho to uvedie do vzruchu, do vzrušenia. Prečo máme problém dnes s mediálne zdatnou generáciou, aby ukončilo svoju počítačovú hru? No lebo on uviazne v tom stave vzruchu. To je excitovaný stav. To je stav tranzu, kde dieťa uviazne, ono nevie, tak ako inak by osobnostne vedel odstúpiť od podnetu. Jeho to drží, ten podnet. Buď ho to drží tou excitáciou, čo teda počítačové hry umožňujú, alebo to drží hrozbou, ako to strach diktuje. Pretože strach navodzuje diktát amygdaly. On bude akože sa k tomu vracať, lebo tá tenzia ho tam ťahá k tomu, takže aj tam to skončí. Takže nepotrebuje plitké zneužitie emocií. Nepotrebuje predžutie, ako som to nazval, ideologické. A tu sa dostávame do medzných nejakých zón. A je môjim prianím, aby sme
aby sme tak mohli uvažovať nad týmito zónami, pretože sa nám objavujú v detskej tvorbe veľmi zaujímavé ako fenomény, elementy, ktoré predtým nikdy. Pamätám si na jednu maminu, ktorá riešila, pretože jej 9-ročná dcera sa dozvedela od niekadiaľ, inakadiaľ nejaké informácie, nejaké veci o sexuálnom živote, a ona bola vylakaná z toho, že je to príliš skoro, že ona to bola chcela ako keby s tým svojim dieťaťom riešiť ona, ale tí rovesníci a internet ju predbehol. A tento fenomén sa nám presne aj deje, že keď prinášame určité odkazy ideologické, etické, morálne, ale spôsobom takým, že to nenecháme precediť cez ten duševný priestor, že tam akoby invazívne vtrhneme s tými témami, tak sa nám ľahko môže stať, že si dieťa nevytvorí svoj vlastný postoj, svoj názor, nebude sa o to zaujímať, nebude otvorene viesť dialog o tej danej hodnote, ideológii, o čomkoľvek. V podstate práve tu znova ten rozprávacký kontext je nesmierne dôležitý, lebo keď to bude ten rodič, ktorý s ním bude preberať určitú tému, určitú ideológiu, určitú hodnotu, určitý odkaz, tak ten rodič bude vytvárať ten rozprávacký kontext. Keď tam nebude ten rodič, keď to bude to dieťa samo o sebe, tak je tam znova ako ten element tej invazívnosti. Ideologická invázia, ktorá, ja sa domnievam, že často v pozadí týchto autorov je pretavovať svet na taký, aký by si prijali, aký by si prijali, aby bol, alebo k nemu sa blížil. No a k tomu je detský čitateľ ideálny priestor. Ideálny samozrejme v úvodzovkách. A tu si myslím, že je veľká zodpovednosť vydavateľov, knihkupcov, rodičov, vychovávateľov, učiteľov, kohokoľvek, ktorý nejak reflektuje to, čo sa k tomu dieťa dostane. Dieťa nepotrebuje, aby bolo premrštene predžutý ten odkaz pre to dieťa. Je potrebné ho uviesť do dialogu, aby sám si ho prežúvalo, aby sám si ho vedelo stráviť tak, ako mu to umožňuje jeho duševný priestor. A tu sa dostávame aj ku rôznym premršteným výtvarným prejavom v detských ilustráciách, kde to nie je len teda nejaká hrôza, strach, ale kde to je určitá akoby taký akože zvláštny zámer. To, čo dnes v tom asi vizuálnom svete je akoby celkom bežná záležitosť, ale znova opakujem, máme tu pred sebou detského čitateľa. Čo je to, čo dieťa potrebuje? Potrebuje oslovenie a pozvanie. Ten výtvarný jazyk je ako bezpečný, hrejivý a inšpirujúci. Ten výtvarný jazyk láka duševno toho dieťaťa. Ho oslovuje emocionalitou, jeho vlastnou emocionalitou. Ho pozýva do určitého sveta, kľudne ho sprevádza tým určitým svetom, ale umožňuje mu to, aby to precedil cez seba. Umožňuje, aby tam to dieťa umožňuje dokonca rozvíjať ten jeho vlastný dialog. A keď dieťa na určitom stvárnení ten dialog ešte viesť nevie, tak ono dieťa kľudne od toho odstúpi, lebo tam nie je emocionálne zmanipulované. Lebo je to niečo, čo ono ešte nevie čítať, čo nevie interpretovať. Tak ho to neoslovuje, ale že v zásade to, čo potrebuje, je pozývanie, oslovenie. To je to, čo ho bude rozvíjať. To je to, čo ho bude naplňať vzrušením, slasťou, radosťou a bude ho to lákať ďalej ísť. Bude mu sprostredkovávať realitu života v bezpečnom koridore. V bezpečnom korite. A to je nakoniec je ako asi ten najkrajší element tvorby pre deti. Posledná vec, ktorú chcem spomenúť, je
je taký, čo som nazval ako bezpečný nástroj, to je samotná fantázia toho dieťaťa, ktorá je utváraná veľmi, teda akože facilitovaná rôznymi faktormi. Samozrejme, prvotný faktor je to prostredie tej rodiny, to prostredie, v ktorom sa to dieťa nachádza, aké vplyvy tam doliehajú na neho. A samozrejme, rovnako dôležitý faktor je jeho osobnosť, jeho otvorenosť, jeho bádateľstvo, jeho ťah k dobrodružstvu, k spoznávaniu sveta. To všetko, ako keby jeho predstavivosť, charakter jeho predstavivosti, to všetko sa spolu podieľa na tom. A žiaľ, ale aj negatívne vstupy, ktoré v tom živote zažije, vytvárajú, pôsobia, ako otlačok zanechávajú na jeho tomto nástroji, na fantázii, na jeho predstavivosti. Preto je nesmierne dôležitý ako hrejivý, láskyplný dialog s tým dieťaťom, pretože on môže vo svojej fantázii byť nastavený podľa skúseností, ktorými si prešiel. Veľmi často dieťa potrebuje zažiť v tom svete tej fantázie svoju vlastnú legitimizáciu. To, že on za to nemôže, čo sa tam deje v tom jeho okolí, že to nie je jeho vina, že to patrí k životu, že negatívne veci sú súčasťou života a nepotrebujeme ich tu rozdúchávať, aby sme tým nejakým spôsobom pripravili to dieťa na realitu života. Pripravujeme ho tým, najlepšie ho pripravujeme tým, keď necháme, nech to tempo jeho vývoja, keď je to možné, umožňuje jeho vlastné duševno v bezpečnom kontexte okolia. A samozrejme, často počujem argumenty, že žije si potom v akejsi bubline, v akejsi ilúzii, v akejsi bubline. Ja som presvedčený, že nemôže žiť v bubline, keď má sociálny kontakt, že on sa bude stretávať s tými podnetmi, ktoré k životu patria, ale nebude k tomu akoby zaplavované to dieťa, nebude sa musieť tým vysporiadať, pokiaľ život to nenastolí, nebude sa musieť tým vysporiadať skôr, než to jeho vnútorná zrelosť umožní. Fantázia je nádherný aj bezpečný nástroj pre invitáciu toho dieťaťa a zároveň výtvarný jazyk, keď toto akceptuje, tak ponechá, aby to dieťa samo ten dialog vytvorí taký svet a taký vizuál, že to dieťa samo bude ten dialog viesť a chcieť viesť. Samozrejme, bez toho, že by si to výraznejšie uvedomovalo. Asi to je všetko, čo som mal pripravené vám dnes odovzdať. Ďakujem vám za pozornosť. Pekný zvyšok dňa prajem.